Global Education Week 2013. Zvolme si trvalo udržateľný životný štýl. Január zdravá výživa. My sme si pre vás pripravili recept o prírodnom cesnakovom antibiotiku. Už od stredoveku bol cesnak považovaný za univerzálny liek na všetky choroby a dodnes je súčasťou každej kuchyne či domácej lekárničky. Má protibakteriálne účinky a priaznivo pôsobí proti nádche, pri zápale hrdla a dýchacích ťažkostiach. Pomôcky na náš recept sú 3 citróny, ocot a 15 strúčikov cesnaku. Postup: citróny umieme a dáme do hrnca. Do odmerného valca nalejeme pol litra octu a dolejeme pol litra vody. Potom to nalejeme do hrnca s citrónmi a necháme 15 minút odstáť. Po odstáti citróny umieme. Očistíme a umieme 15 strúčikov cesnaku. Citróny nakrájeme na kocky a spolu s cesnakom dáme do mixéra. Do kanvice dáme vodu a necháme ju zovrieť. Pol litra zovretej vody nalejeme do hrnca. Cesnak spolu s nakrájanými citrónmi rozmixujeme. Takto pripravenú zmes zložíme do hrnca s vodou, ktorú sme predtým nechali zovrieť. Necháme zovrieť a vo vare necháme 3 minúty. Potom to prepasírujeme a prelejeme do džbánu. Necháme vychladnúť a vychladnutú zmes dáme do chladničky. Každý deň podávať na lačno 2 polievkové lyžice. Január šport. Beh na lyžiach, hokej, snowboarding, lyžovanie, krasokorčulovanie. Január duševné zdravie. Prijímaj sám seba. Hovor o tom. Stretávaj sa s priateľmi. Buď aktívny. Uč sa nové veci. Rob niečo tvorivé. Neváhaj požiadať o pomoc. Oddychuj a uvoľni sa. Zdolávaj prekážky. Tento film pre vás pripravili žiačky tercie gymnázia Ivana Kupca, Kari Nosková a Lívia Gregorová.